Ahoj, vítam vás u 4. dielu Minecraftu. Našiel som dve väznice vedľa seba. No a už, ak vidíte, už som si postavil môj dom. No, nejako takto a urobil som mu aj prístrešok. Teraz moc leje a už mi vyrastli ináč aj moje stromy, ak ste si všimli. Teda určite ste si to všimli. A na tomto dieli cez noc som vravel, že možno zapnem zombíkov. Rozhodol som sa, že zapnem, lebo neviem, čo mám robiť. Už chcem zabíjať. Nudím sa. Dobre. Čakaj, čo tých zombíkov už rovno nezačnem. Dobre. No, idem si odložiť veci a pôjdem vraždiť. Ešte si vykraftím môj meč. Tak a môj meč, dám si helmu, nie, to je na nič. Na 2 a ešte tie 2 kamene. Či jedna palica? Jedna, no. Mám aj môj meč, no. Je noc a už by tu nejaký mohli byť. Takže toto tu nazvem Zraždiaca lúka. Zapínal som mi či? A túto noc sa asi vyspím, moc prší. A bojím sa ešte zombíkov s kamenným mečom, ale o to nejde. Ide najmä o to, že prší. A keď prší, tak zle sa všetko robí. No tak nám tu nejaké ešte zostanú. A pôjdem ich vraždiť, no. Aha, už mám jedno mäso dole. Aspoň, že už neprší. Mohli ste vidieť, že tú noc ešte tu bol ten pavúk tiež. Ahoj, kamoško. Že zabil som creepera. Pavoučku, ahoj. Ale ja som chcel aj pavúčinu. Tu bol len creeper a pavúk. What is this? No, neviem. Idem pozrieť, či už náhodou v čestke niečo nemajú. Tí blbkovia, väzničankovia, nie. Sviniari. No. Neviem, či ste si všimli, ale
ale tam sú tiež domy, tam hore. Takže, no čo som to vlastne chcel? Počkaj, čo som to... Konečne nejaký iný zombík. Aha, veď tu je zombík. No bachni, ja sa ťa nebojím, len predložíš moju riečku. Tam moc to mám, bojím sa. Možno ma zabil. By bolo zle. Jo. Neviem, čo mám robiť. Ten 4. diel je taký o ničom. Už ho asi ukončím. Na toto neviem. Za toto, prosím vás, nemusíte za toto video dávať like, ale nedávajte dislike. Nemusíte dať nič. Nedávajte dislike, ale môžete dať like, ale aj nemusíte. Takže to je na tento diel všetko. Ahoj.